It's a pure example of how influencers today can encourage and inspire other people to go out and commit acts of terrorism. Rok mi to bolo pre mňa keby také, že slobod. Veľa ľudí tam malo podľa mňa nejakú tú druhú rodinu. Aspoň tí, ktorí neboli doma vyautovaní vonku, keď bolo teplo, tak boli 3 lavičky, kde sa dalo sedieť, ale žiadny stôl. Juraj bol od chrbta, alebo sedel. Matúš si zapálil a vtedy niekedy prišiel, strieľal. Naše prvé myšlienky boli, že tam stál, lebo je asi tiež kvír a bojí sa prísť ďalej. Krajcik pulled out a gun and aimed directly at the 3 friends. Earlier that day, Krajcik had posted a hate-filled manifesto online, full of false narratives and racist conspiracy theories. He'd been radicalized by a global community of online extremists to commit an act of 21st century terror. A on strieľal z tejto strany, čiže tam nie je šanca. A ja som počula, že ráchot, lebo tých 9 rán, ktoré boli, jediné čo viem bolo iba, že padol Juraj pred nás a Matúš ma zhodil celou váhou na zem. It explains and shows how terrorism works today.